Moon vydal videjko, který se jmenuje Nelegální vychytávky z Temu mi zničili Lamboši. Bude to videjko, kde pravděpodobně on bude kupovat nějaký věci z Temu a pak je bude testovat na Lambu. A něco mu prej Lambo z toho zničilo. Mě zajímá, co mu to zničilo, kolik to bude stát, doši. Pojďme se na to podívat. Som Moon a pred niekoľkými mesiacmi som natočil video, ako som si do svojho nového Lamba montoval gadžety, aby som si z praktického hľadiska to auto vylepšil. Dneska to ale ľudia zoberieme o ďalší level vyššie, pretože si z Temu budeme objednávať nelegálne gadžety a akékoľvek zakázané príslušenstvo, za ktoré by ma policajti mohli poslať aj do väzenia, a ja si to v tomto videu budem montovať do vlastného Lamba a budem to testovať, ako Sám si to bude montovat? Funguje. Samozrejme, tieto gadžety sú nelegálne len na pozemných komunikáciách. My budeme na súkromnom pozemku, kde policajti nemôžu prísť. Okamžite opusťte súkromný pozemek. A preto to tam otestovať môžeme. Toto video bude veľmi drsné, takže sledujte až do konca. A taktiež nezabudnite na to, že sa pomaly Vianoce blížia. Preto si nezabudnite popýtať na Vianoce môj nový merch z moonomerch.sk v Lambo edícii, ktorý vyzerá úplne perfektne. Ako objednávke si rovno môžete prihodiť aj môj Moon Drink, ktorý sa na moonomerch.sk nachádza taktiež. A teraz si ľudia ideme všetky tie veci z Temu objednať. Stále keď som bol menší, tak som si chcel niekedy skúsiť policajnú sirénu alebo majáky. A teraz... Jo kámo, já jsem taky do auta chtěl dát do šitu sirénu a vysílačku, že když do ní budu mluvit, tak to bude slyšet venku. Ale nedal jsem to tam. Mám na to jedinečnú príležitosť. Policajné majáky. Toto sú červeno-modré policajné majáky, ktoré sa pripájajú cez zapaľovanie. Dá sa tam prepínať niekoľko modov a v jednom balení sú dva takéto majáky s prísavkami. Hej, mne sa nechce veriť, že to bude vážne takto svietiť, ako to svieti na obrázku. Keď to stojí reálne 323 To jako na Temu jsou úplně levné věci, kámo, ale já jsem taky chtěl natočit nějaký video takhle z Temu, ale říkal jsem si, že jestli to je dobrý, protože jakoby to Temu má strašně kontroverzí a strašně se to jakoby hrotí, že je prostě Temu špatný, že když má někdo s Temu spolupráci, tak ho hned lidi vyhrotějí, kámo, že má s Temu spolupráci, ale vlastně když točíš takovýhle video, tak to je jak kdyby si kámo s nima měl spolupráci, a ještě k tomu za to nemáš prachy v podstatě. Ale těžko říct, jako hele, mě osobně to jakoby nevadí, víš co, když to někdo natočí, jako. Já bych to taky natočil, ale netočil jsem to s Temu kvůli tomu, aby nebyli lidi naštvaní. Ale je iba jediná cesta, ako to zistiť. Objednať policajné sirény. OK, toto je 120 decibelový. Jo, to je to, co jsem si chtěl koupit, kámo, na auto. Nedal jsem to tam, nekoupil jsem si to tam, nemám to tam. Reproduktor, ktorý je káblom napojený na vysielač. Úplně stejný, kámo, ze Sapy. Sapy to měli, kámo, za 450, za kolik, že to do ktorý sa dá jednak hovoriť a jednak sa tam dá na tlačítkach voliť typ sirény, ktorý chcem, aby znel. Není šanca, že takáto plastová sračka bude tvoriť 120 decibelový hluk. Reálne to stojí 3 kila, OK, tak to v té Sapě není zas tak drahý. 301 korún. Ale ako sa hovorí, kto nič neskúsi, ten nič nezíska. Aká je pokuta za to, keď neoprávnene použijem sirény alebo majáky? Pokuta vo výške 25 000 korún a zákaz riadenia na 4 až 6 mesiacov. Oh môj bože. Dobre, ideme radšej ďalej. Párkrát v živote som dostal v Prahe pokutu za nezaplatené parkovanie, pretože po Prahe jazdí také autíčko, ktoré má na streche 360 kamery, ktoré snímajú štátne poznávacie značky aut a kontrolujú, či majú alebo nemajú zaplatené parkovné. Toto by sa mi nikdy nestalo, keby som si dokázal svoju SPZ-ku skryť. Skrývač SPZ. OK, toto je RAM na SPZ-ku s diaľkovým ovládaním, kde keď stlačím tlačítko, tak sa mi roletkou zatiahne moja poznávacia značka. Ale česká SPZ-ka tam nepůjde dát, že jo? To je taková, tohle je takový malý, tam to je na americké SPZ-ky podľa mňa. Toto je brutálne nelegálne. Toto je hrozná. Aká pokuta je za toto? Pokuta 5 až 10 000 korún a zákaz riadenia na pol roka až rok. To je ešte horšie, ako keby som mal... Jako zákaz řízení je, kámo, nejhorší trest. Majáky. Objednať. To stojí 5 000? Stále keď je za mnou nejaké auto, ktoré napríklad nemá... To stojí 5 000? Teď můj editor chtěl už skoro stejně prachu chtěl, kámo, za edit videa starým a říkal jsem si, že to je moc, kámo, ale to takovouhle blbost, jo? To je lepší teda ten edit. Rozsvietené svetlo, tak ja mu Celkově, no to vypadalo, kámo, že to je jenom za tohle. Mám jak povedať, že hej, rožni si. Najradšej by som mal na zadnom skle nejakú obrazovku, kde by som mohol napísať nejaký text, napríklad zasvietiť svetlo. A to ma zaujíma, či existuje. Malá LED obrazovka do auta na sklo. Existuje to, pozrite sa, takýto ledkový pás. Hej, jako mě tohle přijde takový špiňácký, ale taky jsem to chtěl. Nevím proč, kámo, prostě přišlo mi to úplně hustý, že na mobilu tam můžeš napsat, co chceš, kámo, někdo za tebou jede a ty si tam napíšeš, že čus, bráško, víš co, nebo něco. Kde si môžem navoliť vlastný text. Dá sa to objednať vo viacerých veľkostiach a môžem to ovládať cez mobilnú aplikáciu. Je takáto obrázková zakázaná? Pokiaľ odvádzajú pozornosť vodičov alebo napodobňujú policajné majáky alebo blokujú výhľad, hrozí pokuta až 2000 korún. Damn, takže aj toto je nelegálne. Chceme vedieť, o čo prichádzame. Objednať. Keď už sme pri tých hladkách, no tak videl som
som pár videoklipov, kde mali ľudia podsvietené super Jo kámo, hej, to chci mít duši. Můžete tohle mít, když to máte přidělané na tom autě, ale nepoužíváte to? Protože já bych to hrozně chtěl, kámo. športy. Existuje tu niečo ako LED podsvietenie No, a k tomu se stejně nikdo nevšimne, víš co? A co jako? auta. Wow, áno, existujú. Sú to ledky, ktoré sa nalepia pod auto a dajú sa taktiež ovládať cez aplikáciu a auto máte tým pádom podsvietené na ceste. Má to RGB a stojí to 378 To je korún. zadarmo, kámo. Jaká je za toto pokuta? Hrozí pokuta v správnom konaní do 10 000 korún a To je do 2000 korun bloková pokuta, tak to je docela dobrý. Takže když tě potkají, tak ti dají prostě 2000 na místě, maximálně. To je docela v pohodě. možnosť zákazu ďalšej jazdy, pokým sa ledky neodstránia. Kámo, to je až toľko? OK, objednať. Wow, tu som našiel aj takéto ledky na kolesa. Cože? A jak to môžem dať na kolesa, keď sa kolesa točia? To je na baterky alebo na čo? Toto musím skúsiť. Objednať. Ultra hlasný klakson. Môj bože, toto je vlaková siréna, ktorá má napodobňovať rýchliky alebo kamióny. Si ty normálny? Má to mať 130... Kámo, 130 decibelů je fakt hodně uši. Já když turu auto mít, tak má nějakých 95 decibelů, kámo. Takže to je víc, než když mít auto turu, kámo, do maxu. decibelov. Len pre predstavu, čokoľvek nad 120 decibelov je hluk, ktorý vám dokáže zničiť ušné bubienky. Moje Lambo bude mať ten najhlasnejší klakson v okolí. Objednať. Je vôbec nejaká pokuta za hluk? Pokiaľ by niekomu z okolia praskli ušné bubienky a začal to riešiť, v právnom procese by hrozila pokuta 2 milióny až 3 milióny korún. Si ty norma? OK. Toto je Tak jo, kámo, kdybys měl něco, co dělá takový zvuk, že někomu prasknou bubínky, kámo, tak to je šílený. absolútny masaker. Na toto si musíme dávať pozor. Toto bude prúser. Keď to takto prekonáme v zvuku, tak môžeme niečo prekonať aj v svetle. Ultra silné svetlo na auto. Toto sú dve 12V LED svetlá, ktoré majú takto osvietiť okolie. Není šanca. Garantujem vám, že nie je šanca, že 12V dokáže takto osvietiť okolie, ako keby som mal na aute reflektor. Reálne tu dali porovnanie dvoch obrázkov, ale ono je to len úplne rovnaký obrázok, akurát na tom druhom trošku znížili svetelnosť celého. No nic, že taková finta, kámo. No to, hej, to jsou prostě, kámo, ty fotky, co jsou na eBay a Temu, kámo. Prostě takový špiňácký, prostě to je stejná fotka, akorát tady mají vytáhlý barvy a tady ne, kámo. Víš co? Že to je úplně fake, jako že takhle to svítí jejich a takhle konkurence. Víš co, když to je stejná fotka. Kámo, čo ti dáva? To sú šmejdi. Tak toto ma teda zaujíma. Objednať. Ty vole. Pokuta za nehomologované svetla je až 10 000 korún a zákaz riadenia na pol roka až rok. Čo ti dáva to až? Kriste pane. OK, takže ja si myslím, že sme hotoví. Teraz OK, nice, že teď ta lepší část, kámo, že to bude testovat. ešte musíme počkať 3 týždne, kým to všetko z tému príde a uvidíme sa pri montáži. OK ľudia, ja a môj kolega, že mi bude pomáhať v tomto videu. To se nedivím se, kámo, protože už jako všechny ty kabely a blbosti občas instalovat jako v autě, kámo, tak to jako vyhrůzáš. Tomu, když mu má Lambo, tak by som si radšej vzal jako někoho, kdo pomůže. No tak sa aktuálne nachádzame na parkovisku, pretože toto je súkromný pozemok a keďže sa nejedná o pozemnú komunikáciu, no tak tieto nelegálne veci tu môžeme skúšať bez toho, aby to bolo nelegálne, ale v momente, čo by sme s týmito vecami išli na cestu, na verejnú komunikáciu, tak už sa to stáva nelegálnym. Takže tu keď to testujeme, no tak je to úplne v pohode a my sa môžeme ísť vrhnúť do prvej veci. OK ľudia, takže prvú vec, ktorú si dneska otestujeme na mojom Lambe, no tak sú skrývačky SPZ-tiek. Hej, to mě zajímá hrozně, kámo. Proste taký ten rám, ktorý cez diaľkové ovládanie dokáže automaticky zatiahnuť SPZ-ku, aby nebola viditeľná. Prišla mi takáto krabica, kde sa v podstate nachádza takto ovládanie. Ale koukám, že to má na tu evropskou nebo jako českou SPZ-ku, tak možná tam měli na výběr. Kde predpokladám, že keď stlačím Ačko, tak sa tá značka zatiahne a Bčko, keď sa to odtiahne. Potom tu máme samotný rám, do ktorého sa tá značka dáva. Ten rám v podstate skrýva takto v hornej časti tú roletku, ktorá to má všetko zatiahnuť. No a my to teraz ideme otestovať. Takže sa môj kamarát elektrikár pustil do práce. Rozmotal si káble, uistil sa, Hej, mě by zajímalo, jestli tohle někdo používá, kámo, že jezdí a třeba policajti pak za ním jedou, kámo, tak si schová přes tohle tu SPZ-ku a ujedem, kámo. aký kábel je na čo a rámik pripojil na ovládaciu jednotku. OK, takže máme pripojenú jednotku, ktorá to má ovládať. Je to zatiaľ testovo zapojené do zapaľovania tu kolegového auta. Skús to zapnúť. Jo. Pozrite sa na to, už to sťahuje. OK. Poďme to namontovať, kámo. Takže potrebujem Jako je to takový špiňácký, ale funguje to, kámo. montovať túto tú značku, ktorú tu aktuálne mám z ramiku a tým, že sa to v podstate napája zapaľovaním, no tak zapaľovanie sa nachádza hneď tu v kufri od Lamba. Takže toto tu si dám takto dolu a hneď tu mám 12V sokel. Samozřejmě, kdyby to člověk chtěl napájet trvale, tak se tam musí. Tak ešte tu a takto máme baterku, toto proste odendáme a Někam pojistkový pouzdro a musel bychom se dostat napájení k tomu, ale máme to jenom pro video. Takže sme odmontovali rámik od SPZ-ky, ktorý bol na Lambe a namontovali sme tam nový rámeček
háčik, ktorý dokáže SPZ-ku skrývať. Asi takto, I guess? Asi áno. Myslím si, že to bude stačiť. Sorry, ale vyzerá to strašne. To je to úplne tlustý. Úplne hrubý. Na toto auto vôbec nesedí. No, ako sa vám zamračilo. Tak, OK, máme to v sokli. Ten klíč. Jo, ideme zapnúť elektriku. Takže hop a bum. Dobre, elektrika by mala byť zapnutá. Tak a ukáž, jak to vyzerá. Skús to. Ó môj bože, to vyzerá hrozne. A jako funguje to, kámo, ale jestli tohle stálo 5 litrů, tak je to hodně špiňácký, kámo. Kvalita spracovania, ó môj bože, čo je toto? Na autě za 8,5 mega, to vypadá strašně. Takže moment, takže keď stlačím Bčko, tak sa to odťahne, a keď stlačím Ačko Se nestane nic, protože to je na tu druhou značku, to by se to samý instalovalo na druhou stranu. Aha, dobre. A neviem, kde by ste to využili, mimo toho, keby ste napríklad chceli na súkromnom pozemku zakryť identitu auta. Takže asi tak. Na to, ako lákavo to vyzerá, tak to stojí za starou p***u. Nápad je to úplne skvelý, ale keby to bolo urobené v lepšom prevedení No to jo, no jako. Má prostě nějaký ubrus, kámo, přes 250 daný, jenom takhle. a s kvalitnejšími materiálmi. Na toto auto to vážne sedí a preto to dávam do midu. Taky bych to dal Keď do ľudia, midu, ďalšiu nelegálnu vec, ktorú tu máme, no tak sú sirény, do ktorých môžeme dať To rôzne mě zajímá. polície, takže moje Lambo vie vydávať presne také sirénové zvuky, ako majú policajné vozy alebo ambulancie, takže moje Lambo vie znieť ako polícia. A k tomu tu ešte máme takýto mikrofón, ktorý napojíme Jo, to je tohle, aha. do tejto tu sirény, do ktorej keď budem hovoriť, tak to bude všade okolo môjho Lamba počuť, že čo rozprávam. Jo, takže tak ako policajti majú proste tie také repraky, kde hovoria, že zastavte, to je polícia, tak to úplne isté môžem ja robiť taktiež. Nie je to legálne, ale aj tak si to vyskúšame na mieste, kde to legálne je. V podstate A mně přijde, že tohle to má docela hodně lidí v autě, kámo, protože to jenom napojíš nějak na baterku, koupíš to, kámo, v Sapě nebo někde prostě ve večerce a prostě jako hodně lidí znám, co tohle mají, kámo. takto úplne lacine Úplně přesně tohle stejný, jako. vyzerá ten mikrofón, do ktorého budeme kričať, a tu si takto môžeme spúšťať rôzne sirény, ktoré chceme mať v tom reproduktore. Takto sa to potom cez kábel napája priamo do tohto tu reproduktoru, ktorý vyzerá. Hej, toto vypadá ako malér, kámo. Áno, presne do stredu. Tady máme R11, takže, což je úplně běžný telefonní konektor. Takže to bude mať v podstate kvalitu telefónu, keď to budem pravieť. No, ono ti může projít skoro cokoliv, ale je tam v podstatě telefonní konektor. A tady musíme připojit napájení. Praví z toho zapaľovania 12 V. Prostě to připájíme tady na kus toho drátu. Mám si to, kámo, nechať na tom Lambe. Keď ma bude niekto zrať. Ako bacha, ľudia, máme tu dokonca aj policajné majáky, modro-červené, ale tie tu máme niekde v bordeli, takže sledujte toto video aj naďalej. Mě zajímá, kam to dá, protože lidi to normálně dávají pod to. Tam, kde je motor, tak to dává jakoby pod kapotu auta. Uvidíte to. Takže skúsený kamarát prerobil kable tak, aby sme to vedeli zapojiť do zapaľovania a ide sa testovať. Ideme na to. Počkaj, zapneme elektriku ešte. OK, je to zapnuté. Ty vole. Ešte si to prišiel na to, jak to vypínať. Takže moment, takže ideme si v podstate otestovať, že čo robí čo. Takže toto je proste iba... Jo, takže ja to v podstate vypnem týmto. Jenom tím, že dáš ten horn. Hej kámo, ale to je extrém, že sa To se docela hustý, ne, chat? Hej, to je také divné proste vidieť Lambo so sirénou proste. Jako kámo, na to, že tohle stojí třeba 3 kg, kámo. Fakt v Sapě jsme to, nebo v Sapě se to prodá za 600. Já to nekupoval, nikdo to nekupoval. Tak jako podle mě docela dobrý. Kam tuhle věc dáme, abychom se dostali... Asi len klasický, kámo, ja by som to takto prevliekol a normálne takto cez na hulváta, kámo. Ja by som to asi nejak extra nehrotil, ako zase takto. Ja si to nemôžem legálne nechať v aute. OK ľudia, takže už tu mám takto v Lambe pripravený mikrofón, ktorý takto vezmem a môžem cez tento ovládač buď zapínať rôzne sirény, alebo rovno do toho mikrofónu hovoriť. To robiť nebudem, lebo ten mikrofón je hrozne zlý a tichý, ale aspoň môžem počas jazdy zapínať sirénu. Nebudem vám klamať, je to trošku boss-like. Takže rovno ďalšiu vec, ktorú si ideme otestovať, ešte ku týmto sirénám sú ešte policajné majáky. Hej, mě by kámo ještě fakt by mě zajímalo, kdyby s tím Lambem, kámo, zapl tu sirénu a pak ještě ty světla, kámo, policejní, tak jestli by mu lidi uhýbali, kámo. Víš to, takhle Lambu, jakoby. Já bych asi uhnul, kámo. A bych si říkal, no tak to bude, kámo, jaký FBI agent, kámo, v Lambu, víš co, že potřebuje rychlý auto. Ktoré sa taktiež na tému dajú nájsť a je to relatívne jednoduché, proste je tu jeden maják, druhý maják, áno, jeden je modrý a jeden je červený. Sú tu ešte takto prísavky, dáva sa to takto do zapaľovania a ešte nejaké upevnenie, tak let's go. A pak se s tím dá takhle ještě točit, protože tady je to otočný. Jasne, to je... Skrytí policajti, ti si myslím, že mají jenom takový ty decentní. Jo, viem, čo ktoré myslíš, ako tie peťkové báva a ano, ty bavoráky a tak. Kamo, keď sa dívam na tie policajné majáky, no tak oni to majú v hornej časti toho čelného skla a jedno na ľavej strane a jedno na pravej strane. Jo, takže zapojené to už tu máš, OK. No a teď to nalepiť.
No tak jednu by som dal sem, takto na túto stranu a druhú na druhú stranu. To asi bude ideálka, no. Tie majáky na tak širokom aute, čo ti dáva? Sa neviem dočkať, jak to bude vyzerať v realite. Ešte s tými ďalšími kamerami, čo tam To mám. jo, no. Oši, bro, tady má kameru, která... Kolik tady má kamer? Potom má jednu kameru nějakou na sebe, jednu kameru dopředu. Tady tohle je antiradar. Kámo, bro, tady má celý komp, kámo, v tom autě. Ja tam mám ešte antiradar, kameru 1 a kameru 2. Tak to má ešte 2 majáky. A proč tam má 2 kamery, kámo? Srandu, aby sme to všetko demontovali z toho auta, ináč tady nemôžeme ísť. Takže v podstate cez toto tu si viem akože tie majaky kompletne vypnúť alebo zapnúť a cez toto si potom prepínam. Áno, rôzne tie módy, jo. OK, tak už to funguje. Ty jo. To je cool. Ale to bude ve tmě, ale podle mě to ukáže i ve tmě, jak to vypadá. Hej, no tak toto je neuveriteľné. Už najradšej teraz by som tento gadget hodnotil nejak, dajme tomu, že 60, jo. Ako zase nie nejak extra moc, lebo zase až tak moc ako policajné majaky to nesvieti, ale ešte uvidíme, ako to bude vyzerať v noci. Jo, to je tým, napríklad teraz sa akurát zatiahlo a tie svetla už vyzerajú o 300% lepšie. OK ľudia, no tak trošku sa nám zatmavilo, takže ideme vyskúšať to, že ako moje Lambo bude vypadať s majakmi a taktiež so sirénou, ktorá tam je. Tak let's go, ideme na to. Podle mě docela ústě to vypadá, kámo, jako, ale kdyby to za mnou jelo, tak já tomu, jak jsem říkal. Toto je za mňa najlepšie vyzerajúci nelegálny gadget, ktorý som mal v tomto videu. Majaky krásne svietia a neviem, či je viac počuť ten 10 valec alebo sirény. K tomuto autu to brutálne pristane. Kombináciu týchto dvoch gadgetov rozhodne hodnotím veľmi dobre. OK, ľudia, ďalšia a jako vec, jo, vypadá to dobře, že mě zajímají, kámo, ty světla na kola, kámo. ktorú tu máme, no tak sú tieto brutálne, že vraj silné svetla na auto. Vyzerá to asi nejako takto, je to v podstate len takto vyvedené. To budou silný světla, jo, kámo, taký mini světýlko. Na to, aby sme si to napojili do vlastného zdroja alebo do nejakej batérie. A našťastie tu mám svojho kamaráta technika, ktorý je v tomto veľmi zdatný a urobí, čo je potreba. Počkaj, že to nemám točiť. Čo to je? Čo to je? Povedz, čo to je? To je repráková dvoulinka. Si za námeček nedám. A ideš z toho spraviť 12 V do zdroju. Ono 12 V tím projde. Je to prostě normální dvoulinka. A když se podíváme na to, jaký průřez mají ty jejich dráty, ono to zase tak moc svítit nebude. OK, takže kolegovi sa podarilo sprovozniť svetla a teraz ich ideme zapojiť do Lamba a uvidíme, že ako fungujú. Svetelno to je, skús dať jednu časť toho svetla sem a druhú takto sem, aby... Takto skúsime ešte zapnúť diaľkové. Není šanca, že to bude ešte horšie ako diaľkové. Dobre, tak zapol som diaľkové. A keď sa takto pozriem na auta, OK, no tak to ani náhodou. Diaľkové sú o mnoho silnejšie ako tie malilinké svetielka. Ako toto sme mohli čakať. Jakože my to asi takhle z kamery uvidíme trošku špatně, že jo, ale... Kámo, lebo není šanca, že niečo, čo zapojíme len tak do 12 V, tak bude lepšie ako vyloženie diaľkové svetla, ktoré už tu sú na tomto aute. Jo, ako keď sa teraz tak na to dívam, no tak v podstate tieto tu svetla, no tak sú niečo medzi obrysovkami a podkavačkami. Proste ani jedno, ani druhé, takže... Ale ne, akože svieti to celkom dosť, jo, ale rozhodne to nie je nič, čo by som povedal, že je nelegálne. Očakával som od toho teda o mnoho viac. Teda, očakával vôbec, keď som videl, že aké tam je napájanie. To je asi jedno. Jediná nelegálna vec na týchto svetlách môže byť len tak homologácia maximálne. Ale čo sa týka limitov, no tak toto je asi všetko. Akože v porovnaní s tým, ako to ukazovali na stránke, ako to osvetlí celý priestor okolo. Jakože se upřímně, kámo, tak na této fotce to nevypadá, že to svítí zas tak moc. Včera jsem jel a říkal jsem si, že ty dálky svítí úplně daleko, kámo. Přišlo mi, že dálky na tom autě, co mám teď, to tajný, který vám ještě neříkám, který jsem si teď pořídil nový, tak mi přijde, že svítil třeba 4krát dál, kámo, než tady na této fotce. Tak v realite je to niekoľkonásobne menej. Toto by som si kúpil ako osvetlenie do altánku alebo na menšiu záhradku, ale do auta rozhodne nie. Ďalšiu vec, ktorú si tu otestujeme, no tak sú tieto tu svetlá, jo, to mě zajímá, a veľmi ma zaujíma, že akým spôsobom sa to dá urobiť, pretože ako všetci iste dobre viete, no tak kolesa sa točia, takže akým spôsobom to tam môžeme namontovať bez toho, aby sa nám to nejakým spôsobom zamotalo. Ja si myslím, že ono to bude nejak na batérku spravené a možno ani nie som ďaleko od toho normálne ide kábel. Kamo, jak my toto zapojíme? To nedáva žiadny zmysel. Počkaj, čo? V podstate toto ide na jednotlivé koleso, tomu rozumiem, ale od toho akože furt všade akože vedie, ale od toho všade proste vedie kábel niekam. Neskôr som si uvedomil, že sa tieto ledky majú dávať akoby na tú vnútornú časť od tých kolies na auto a nie priamo na kolesa. Ale tak či onak sme to na kolesách testovali. OK, kámo, po asi 15 minútach sa mi toto nejak podarilo dať. Akože NGL, kámo, vyzerá to dobre. Povedať, že keby tam bola fialová, nedá sa to ovládať nejak? Ja tam chcem mať fialovú. Ja to skúsim dať ešte na to zadné koleso, sa to nejak skúsim tam natrepať. Actually, prečo to vyzerá tak dobre?
Takže pozrite sa na to. OK, to vypadá docela dobře, kámo. To vyzerá hrozne sick. Kámo, why? Ale akože nedá sa s tým jazdiť, áno, pretože ten kábel tu stále bude zavádzať. A pozrite sa, od toho vedú káble. Takže vyloženie je to len na fotky a na to, aby to auto proste vyzeralo viac cool. Tieto ledky sú robené na asi o mnoho menšie kolesa, aké má moje Lambo, takže táto celá časť chýba. Taktiež nie sú to tie moderné ledky, ktoré sú proste spojené akože v jeden ten taký flow, ale že je vidno akože každú jednu LED diodu. A taktiež, že to nie je akože úplne kulaté, no, že vážne ako to musíte tu ako poriadne popohybovať a proste stačí jedna blbá manipulácia a už vám to proste tam niekde dozadu zapadne a musíte to proste vyťahovať. Na fotky za mňa úplný luxus, keď sa s tým chcete babrať, ale z praktického života. Jako to jo, no jakože zajímalo by mě, ale jak by to vypadalo ještě tam nahoře, tam na co to je vlastně udělané. Plná katastrofa. Pokiaľ chcete mať perfektné fotky, tak to odporúčam, ale pokiaľ nie, tak vám to je k ničomu. A malo by to tak aj zostať. Tieto svetlá sú totiž nelegálne do klasického provozu. OK ľudia, ďalší nelegálny gadget, ktorý tu máme, no tak nie je zase až tak nelegálny, ale je to obrazovka, ktorú si nalepíte. To jsem se chtěl pořídit jednou, přiznám se, jo, Instagram reklamy a TikTok reklamy mě pohltily, kámo. Z boku vašho auta napríklad na sklo alebo dozadu na sklo a môžete na tej obrazovke nechať svietiť akýkoľvek text alebo gifko. Takže táto vec sa v podstate lepí z vnútornej strany na okno a tu sú takto pixely, ktoré môžete vidieť, kde sa v podstate rozsviecujú určité body a vyskladá sa z toho text a môžete si to konzumizovať cez aplikáciu. Takže môžeme ísť na to. Čo v podstate k tomu dostaneme, no tak sú znova nejaké kabliky, nejaké lepidlo, nejaké tutoriály a tak ďalej. Ale ide to do zapaľovania, takže by to malo byť v pohode. Čínský design. USBčko, lampičkový vypínač. Kámo, to je zlé, toto je hrozné Made in China, kámo. A vzhledem k tomu, jak moc věřím čínským zdrojům, tak použiju normální jiný adaptér. Pre istotu. Tak mi vlastne napadlo, že kde mi to vlastne nalepíme, ako Lambo nemá ako moc tých skel. Ako má to vzadu akože veľké sklo, cez ktoré sa dá vidieť motor, ale zase to by sme museli sedieť v kamióne, aby sme to vedeli otestovať. To samozrejme otestujeme, jak to bude vidieť. No a to už takto svieti. Wow. Ja ono v realite je to o mnoho žiarivejšie, ako to vyzerá byť na kamere, ale Samozřejmě večer v noci to bude svítit úplně jinak. ešte musíme stiahnuť tú aplikáciu do telefónu, nie? OK, musíme si stiahnuť nejaké cool LED 1, 2, 4. Ale mu to neheklo. Jelikož se nám to zobrazuje, tak zkusíme tradiční věc. Sebereme tomu na Kdo dojede bobřík mlčení, oši, tak já jsem koukám na to video. Tak pardon, že jsem minutu nic neřekl. Fajn, počkáme pár vteřin a uvidíme, jestli se chytne. Či sa to podarilo, neverím. To je zobrazení a teďka už si můžeme hrát s tím. Ty to koľko tam je možností. Si ty normálny. Tohle jsou hlavně předdefinované věci a myslím si, že někde tady půjdou animation a že tam půjdou dát totálně custom věci. Jo, a tu sa dá kresliť. A tady si vlastně nadizajnuje člověk úplně cokoliv by chtěl. Moon, sending data. Tak to pošleš do toho. Moon, čo? Hej, to je docela dobrý a kolik to stálo tak litr, ne tohle? To ide, ale ono to ide správa doľava, tam je nastavená nejaká animácia proste, aby to išlo správa doľava. Hej, to je hrozne cool, to sa mi páči. Dá se nastavit. Čo? Left. Toto je vyložené nejaký obchod, vietnamský obchod proste. Jo, jak tam je napsáno třeba večerka, kámo, to je úplně ono. Vždycky trvalý obraz. Hej, no tak ja toto chcem nalapiť na Lambu, kámo, možno si to tam aj nechám vzadu. Vypojím si tu nabíjačky, ktoré tu mám a napojím tu toto. Tak. Ale docela to vypadá jak špíňáci, když je to tam nalepený, ale to možná normálně by to nalepili líp, kámo. Akože takto. Kdyby to chtěli tryhardy. Vyzerá to dobre. Tak to už vypadá, no i když. Tady jsou vidět ty bublinky, no. Ale neviem, že či je úplne najlepšie využitie to dávať na také auto, ako je napríklad Lambo. Lebo napríklad tieto tu oči vyzerajú drsne, môžete tu písať rôzne veci, ale je tu proste hrozne malo priestoru, že kde to vlastne na Lambo dať. Takže v momente, čo by ste si to napríklad dali na takúto dodávku, ako má napríklad kolega, a dali by ste si tu akože takýto dlhý pás s nejakým názvom, kde môžete napríklad zanechať nejaký odkaz nejakému kamionu, ktorý jazdí za vami, tak samozrejme je to o mnoho lepšie využitie. Ale tu je proste to priestoru. Jako to je hustý, že si tam můžeš takhle upravovat, kámo, věci. To mi přijde jako cool. Málo a úprimne neviem, že kde by som to dal. Takže akože očakávania na toto Lambo no tak neboli úplne naplnené, ale stále tieto veci dávam takých akože pekných 6-10. Ale musíte si to veľmi dobre nakonfigurovať, aby to dobre vyzeralo. OK ľudia, a ďalej tu máme ledky, ktoré idú popod auto. A v balení To se tam podle mě nechá, kámo, můj. máme, prosím vás, pekne, veľmi dlhý ledkový pás a k tomu samozrejme pripojenie, jo, tu sa znova budem musieť robiť s plynom. Bude toto dostatočne dlhé? Jak to je rozdelené? Ono to je rozdelené do troch rôznych častí. Toto ale môže actually vyzerať mega cool. Ideme koumať. OK, takže presunuli sme sa do šterbohol, aby sme mali viac svetla a teraz tu akorát lepím tieto tu ledkové pásiky, jeden už mám nalepený a ďalší idem lepiť teraz. Já to chci taky na autě tohle uši. Musíme každopádne dávať pozor aj na to, aby sa nám kabel nezamotal dokola, pretože keby sa nám tam zamotal kabel, tak to ten kabel roztrhá a s nelegálnymi gadgetmi môžeme ísť viete kde. Takže sme tieto ledkové pásy A to video se jmenuje, že mu to zničilo Lambo, kámo, tak mě zajímá, co tam ještě stane, jako. nalepili popod moje Lambo a išli sme testovať, ako to vyzerá. Stiera, že nám bude držať kabel. OK, môžeme 3, 2, 1.
OK. Hej kámo, Negel, Jo, to vypadá dobře. extrémně čínsky, lebo to nie je po úplně celé šírke, ono je to iba takto je Jo, jedna takhle, no. Jako jo, s tím souhlasím. Lepší by bylo, kdyby to bylo to. časť vpredu. A ono se to Jedna dělá jakoby, že to je ještě trošku víc dál, jakoby. A tím prostě to světlo pak jakoby líp tak svítí. časť takto vzadu. Ale jako vypadá to dobře. Principiálne to vyzerá zaujímavé, ale hovorím, nie je to po celej dĺžke toho auta a keď to je takto po 4 čiastiach, neviem, možno to bude vyzerať lepšie, keď sa s tým trochu prejdem. Nebudem nič hovoriť, ale toto tu nasadanie vyzerá celkom cool. Keď nasadám, OK, tak poďme si urobiť test drive. OK, ľudia, Jo, no, když jakoby jede, tak mi přijde, že to vypadá trošku hůř, no. takže môj verdikt je taký, že vyzerá to extrémne lacine. Reálne tie káble mi nedosiahli ani sem, akože na zadnú časť. Reálne jediná dobrá vec, ktorá na tomto je, len ten prvý dojem proste v realite. Ale ináč je to proste hnus. Fakt, OK, ľudia, jo. vec, na ktorú sa teším Až do odpadu to dali, no nic. asi úplne najviac, je tento tu kamionový klakson. Ja neviem, že či vôbec kamiony majú tak silné klaxony, ako je toto. Toto vyzerá ako klakson od nejakého rýchliku alebo niečo. Jak to je ťažké ešte k tomu, jak to je také lesklé, to vyzerá strašidelne. Ešte žiadne Lambo v histórii nemalo tak silný klakson, ako bude toto. Toto má mať 130 decibelov, jo. To je už na hranici toho, ako vám praskajú ušné bubienky. Toto bude hrôzo strašné. Tento tu klakson nie je homologovaný. Bude to opatrně zavřít, velmi opatrně. Jo. Prevleč to nejakým spôsobom tam. Hej, toto je hrozne nahulváta všetko, čo robíme. Takhle, tady to relé je na 80 A, takže to chce rázově nějakou hrozný výkon. Takže si mi chceš povedať, že tento klakson je až moc výkonný na to, aby to dokázal zapaľovať. Museli bychom to napájet přímo z baterky a mít tam ještě relé, což teďka nemáme. Takže sme tento klakson museli napojiť na batérku od Lamba. Takže je to takto v kufru. A OK. podarilo sa vám to, počúvajte. Takže tak to mě zajímá už, ale jakoby my to neuslyšíme moc z toho videa. Klakson sme radšej z toho kufru vybrali. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko. Už to radšej nerobno, ani si to budú mysleť, že to prišiel vlak nejaký. Tento klakson je extrémne hlasný. Jo? Rozhodne je niekoľkokrát hlasnejší. Jako přišlo mi to, že to je dost hlasitý, ale chtěl jsem počkat na jeho verdikt, protože z toho videa to může úplně zkreslovat, že jo? Ako klasický klakson od auta. No očakával som, že bude mať taký viac kamionový, taký rýchlikový, taký hutný zvuk. A namiesto toho je to taká vlaková pišťalka. Takže za mňa je to mierne sklamanie a keď máte možnosť, tak si radšej objednajte originál rýchlikový klakson, než túto blbosť z Temu. A teda toto je finálne hodnotenie nelegálnych gadžetov z Temu. Som veľmi rád, že ste sa na toto video pozreli a keď ste nevideli minulé video, kde som testoval legálne gadžety, tak si ho choďte merknúť. Môj merch nájdete na munomers.sk a budem sa tešiť ďalšie videá. Zatiaľ! To no, zajímavý videjko, jakože na mě bylo fakt dlouhý, jakože. Ale chápu to je YouTube, tak kámo dlouhý videjka.